Volám sa Natália Blanárová a pomáham vystúpiť z bolestivých vzťahových dynamík, obnoviť sebeúctu, sebahodnotu a sebalásku, aby ľudia mohli vytvárať zdravšie vzťahy k sebe a k druhým. Hlavne sa jedná o situácie, keď je niekto zamilovaný do niekoho, koho nemôže mať, kedy nevie z toho vystúpiť, môže to trvať veľmi dlho, alebo je po rozchode a stále sa fixuje na toho človeka a obmedzuje mu to celý život. Alebo sa to týka situácií, kedy treba, je niekto v dlhodobom partnerskom vzťahu, hlavne žena, a už sa v tom začína úplne strácať a nevie kam ďalej, či ostať alebo odísť. Práve v týchto náročných životných etáp sa stretávame so svojimi najväčšími bolestiami a tie pomáham v podstate pochopiť a preniesť na ten dar, na tú lásku, na to svetlo, na to pochopenie tej situácie, prečo sa vlastne stala. A kvôli čomu sa práve tejto téme venujem. Ja som povolaním lekárka a keď som nastúpila na medicínu, tak vtedy sa mi stala tá situácia, kedy som sa ja osobne zamilovala do muža, ktorého som nemohla mať. A hľadala som tie dôvody, príčiny, prečo ma to tak ťahá, prečo som v takom tom cykle bolesti a lásky, prečo sa to stále točí dokola. Bolo to chvíľkami naozaj mučivé a potom to bolo opojné, stredala sa nádej a stredala sa bolesť. A ja som v tom období začala veľmi sa hrábať do týchto vzťahových vecí, do seba. Prešla som veľkú cestu skúmania zranení, ktoré sa mi tam objavovali a, a pochopila som súvislosti. A to ma dostalo na moju vlastnú cestu, na cestu sprevádzania. Opustiť medicínu bolo pre mňa veľmi náročné, bola to najťažšia životná skúška a musím vám pravdu uznať, že doteraz cítim ten ťah, ale už viem, že môj život ma ťahá na cestu byť pre ľudí ako terapeut, ako psychoterapeut a pomáhať im rozklúčovať tie bolestivé vzťahové dynamiky, pochopiť ich bolesti, pochopiť prečo sa stále cyklíme v tom istom, prečo si stále priťahujeme tie isté životné situácie, prečo niekedy práve tú bolesť, teraz i v dlhodobom partnerskom vzťahu, niektorí riešia tým, že si nájdu milenku alebo milenca a pomáham práve navrátiť ten vzťah pôvodný, primárny naspäť do harmonie. Pretože to ide, keď tam je veľký rozvrat, ak je to v súlade s tými partnermi a s ich cestou, jak je tam ešte láska, ktorá ich ťahá naspäť. Ale v tých dlhodobých partnerských vzťahoch sa nám najčastejšie, keď sme nenaplnení alebo nemáme to, čo chceme, nie sme počutí alebo videní, sme vo veľkom výkone a zabudneme na to, kým sme, tak sa nám aktivujú tie naše nevyriešené zranenia, tie naše nevyliečené bolesti a potom to je vidieť i vo vzťahoch. A práve tieto bolestivé témy, bolestivé dynamiky uchopujem i v sprevádzaní online, individuálne, alebo v sprevádzaní v pobytoch v tme, kedy keď niekoho volá vyriešiť takúto hlbokú tému a pozrieť sa na tie svoje potlačené veci, dať tomu lásku, priestor, uzdravenie, dať tomu oslobodenie a oslobodiť vás od toho, čo vás stále ťahá naspäť a v úvodzovkách vám ničí aktuálny život, aktuálnu prítomnosť. Som toho názoru, že každá bolesť, každé zranenie, každé cyklenie, každá naša výzva skrýva dar, skrýva vedenie, skrýva to, kým sme.
A na tej ceste, i svojej ceste, to budem prepietať i so svojím príbehom, som i ja pochopila, že vždy, keď sa mi stala nejaká najväčšia bolesť, tak to bolo, keď som ju transformovala a uchopila, tak to bolo pre mňa najväčšie oslobodenie. Takisto i ten vzťah nefunkčný, ktorý začal, keď som ešte bola lekárkou, mi pomohol ma oslobodiť a pochopiť, kým som a kam mám ísť a čo ma naozaj reálne baví. A síce to nebolo úplne jednoduché, ale dokázala som opustiť medicínu, dokázala som opustiť ten vzťah s pochopením, kým som. A následne v tom mojom príbehu je dôležité spomenúť, že i súčasne žijem v dlhodobom partnerskom vzťahu a samozrejme to sa týka i sprevádzaní ľudí, ktorí ku mne chodia, pretože často chodia ku mne naozaj výkonní, zodpovední ľudia, ktorí toho veľmi veľa zažili, veľmi veľa vedia, ale ich podmienky, z ktorých vyšli, neboli úplne bezpečné na to, aby mohli tvoriť normálne, bezpečné, láskyplné vzťahy. Často ku mne chodia klienti, ktorí zažili, keď boli mali domáce násilie, fyzické, emočné násilie, kedy treba až matka bila svojho syna, dcéru, alebo otec bil svojho syna, dcéru. Alebo títo klienti museli byť pre tých rodičov, museli ich počúvať, museli ich držať a museli skôr dospieť, ako to bolo zdravé. Ale nič sa nedieje náhodou a neskôr, pokiaľ to nemáme uzdravené, tak nás to práve vie dobehnúť v týchto partnerských vzťahoch alebo v živote, keď nie sme na vlastnej ceste. A vnímam, že je veľmi dôležité spomenúť, že počas toho sprevádzania každého, kto príde, kto je tomu otvorený a pripravený, pomáham mu naspäť sa v podstate zasadiť do toho, kým je, kým sa narodil, aký má vlastne ten potenciál, čo je jeho jedinečnosť, aby mohol z toho výjsť s oslobodením a s takouto žiarou, že tak to som ja, yes. V podstate, keď popíšem, ako to sprevádzanie so mňou funguje, tak je to v podstate o tom, že žiadna časť v nás, žiadna časť našej osobnosti, ani náš príbeh, ani naša bolesť, ani i tie najhoršie emócie nie sú zlé, pretože keď ich pochopíme, uchopíme správne, vieme ich transformovať na naše dary, v podstate na naše svetlo, na našu radosť, na náš život. I keď treba, že niekto vypadá teraz jak bez života, vypráhli, frustrovaný a stále sa zameráva iba na to, čo je najhoršie a vie ho rozhodiť všetko zvonku, tak to je tá pozvánka, kedy, jak si to uvedomí a chce s tým niečo robiť, môže naspäť žiť. Ale trebárs asi pred týždňom som ukončila sprevádzanie jednej klientky. By ste vedeli si predstaviť, ako to funguje. Ona prišla, v podstate nemala spracovaný rozchod s bývalým manželom, cítila sa tam veľmi zneužívaná a v podstate si uzavrela srdce, uzavrela sa voči životu, uzavrela sa tak nejak celkovo a sústredila sa iba na negatívne veci okolo seba a všetko ju rozhadzovalo. Takže si vôbec nevedela udržať ten svoj pokoj, tú radosť, nevedela žiariť, strátila tú žiaru v sebe. A po sprevádzaní, keď pochopila všetky súvislosti, keď som ju naučila, jak so sebou pracovať, pretože to je veľký pilier. Ja tých klientov nielen sprevádzam tými procesami, individuálne alebo v pobytoch tme, ale ich aj učím, ako so sebou pracovať, pretože to je dôležitý pilier. Bez toho v podstate môjim zámerom nie je si vytvárať ďalších, aby sa mi tí klienti tí istí naspäť vracali, ale aby pochopili, čo sa tam deje, aby boli naspäť tí silní, jedineční, žiariví, šťastní ľudia, ktorí stoja vo svojej sile. To je zámer.
A v podstate potom sa to premietne i do partnerského vzťahu. Treba s ďalším príkladom, by to bolo jasné, prišla za mňou žena, ktorá sa chcela rozísť so svojím mužom, mala 4 deti a ona sa cítila v podstate vo svojom vzťahu nevidená, nevypočutá, stále sa snažila všetko zariadiť, zorganizovať, bola tam pre vzťah, pre muža, pre všetko naokolo a ona bola úplne vyprahlá a ešte jej prišlo ochorenie čriev. A keď sme šli do tej spolupráce, tak v podstate ona naspäť nadobudla sebahodnotu, sebalásku, naspäť ožila, naspäť pochopila, čo sa tam vlastne odohralo, čo môže urobiť, ale nie z výkonu toho, ja dokážem, že môžem byť milovaná, ale z tej lásky. A ako to prebiehalo, jej muž si uvedomil, koho doma má, začal ju vidieť, začal o ňu bojovať, mal strach, že o ňu príde a v podstate doteraz sú spolu, tvoria vlastné projekty, sú šťastní a obidve sú fakt radí, že takéto náročné obdobie prekonali. Je takisto i jedna klientka, ktorá prišla za mňou do pobytu v tme a bola úplne rozhodená, pretože manželstvo jej nefungovalo, našla si milenca a snažila sa zachrániť manželstvo, milenca, podnikanie, všetko naokolo. Bola v extrémnom výkone a úplne zabudla na seba. A to, že si našla čas na pobyt v tme a sprevádzanie so mňou, bol už ten posledný výkričník, kedy si povedala, že buď si to teraz dá, alebo úplne skončí. A výsledok je, sú spolu so svojím manželom, pochopila, prečo vlastne si pritiahla toho milenca, čo si tým chcela odžiť, treba skompenzovať, pochopila, jak byť doma ženou, byť doma v láske, nie vo výkone a jej muž sa snaží, je pre ňu, je spokojná, je šťastná, môže sa uvoľniť. Nemusí byť v tom napätí, v ktorom bola, nemusí už teraz kontrolovať vôbec svojho chlapa, nemusí sa vôbec o neho starať, nemusí vôbec ako nič voči nemu ako nikde ho posúvať. A takto v podstate prebieha toto sprevádzanie, je nejaký problém, dám ľuďom pochopenie, eventuálne keď bude treba sa sprevádzať nejakou bolesťou, traumatickou záležitosťou, tak tým prevediem, dám pochopenie, ukážem uzdravenie, dám techniky, čo so sebou robiť a tada, výsledok je na svete. Takže v podstate záleží, čo vás láka. Pobyt v tme v podstate s terapeutickým sprevádzaním so mňou vnímam ako takú jednu z najrýchlejších ciest, kedy ste so sebou a môžete pochopiť veľmi veľa súvislostí. A ak bude treba i nejaké terapeutické sprevádzanie, môžete i uzdraviť veľmi veľa vecí. A to vás vie v podstate teleportovať k sebe veľmi veľkou rýchlosťou. Takže tu doporučujem taký týždeň, aby to malo efekt, aby som s vami mohla pracovať i so snami, pretože práca so snovým svetom a s podvedomím je veľmi dôležitá, aby som vám pochopila, čo vám vaše nevedomie chce, aby ste pochopili, čo vaše nevedomie vám chce tým povedať, aby ste pochopili, prečo sa vám to vlastne deje, pretože každá náročná situácia nám môže byť učiteľom. Každá bolesť, trápenie, zdravotný problém, emočný problém, vzťahový problém nám môže byť učiteľom. Takže ten pobyt je v podstate taká intenzívna metóda, kedy ste fakt zatvorení v absolútnej tme, sami so sebou a v úvodzovkách čelíte sebe, nemáte kde zdrhnúť. Nedá sa zdrhnúť do výkonu, do práce, do dovolenky, do ešte väčšej práce, do workoholizmu, nedá sa zdrhnúť od toho, čo tam je vo vás, nedá sa zdrhnúť od bolesti. A v spoločnom bezpečnom priestore vy jej môžete čeliť. Ale s láskou, súcitom, s pochopením. Nie je to také, že by vás to zavalilo, pretože keď ste sami na to, keď ste sami v pobyte v tme a nemáte niekoho, kto by vám ten priestor podržal,
tak by vás to mohlo zavaliť, mohlo by vám to otvoriť ranu a nedostanete úplne také riešenie, ktoré by ste chceli. Nedostanete úplne tak silný efekt. No a vám dám i počas toho techniky, s ktorými môžete so sebou pracovať, takže sa v tej tme nebudete nudiť. Nebudete sa v tej tme nudiť, nebudete sa. Jak si pozvojte ako sprievodkyňu. Pretože zistíte veľmi veľa zaujímavých vecí o sebe, s ktorými môžete následne pracovať a ušetríte tým 5 rokov i 10 rokov bolesti. Už nemuseli by ste sa tak trápiť 5 rokov, trebárs, jak ja vtedy, a skúmaním, prečo vlastne on, prečo toľko bolestí, čo robím zle, čo viac môžem urobiť, jak sa viac môžem komu čo dokázať. Vy dostanete veľmi efektívne metódy, ktoré by pomohli a môže vám ten čas skrátiť veľmi rýchlo. Môžete to vyriešiť za mesiac a nemusíte sa v tom trápiť 5 rokov. Takže je na vás, či chcete ešte ďalších 5 rokov sa trápiť v danej situácii a bolesti a plakať a hovoriť si, mne sa to stále deje a deje sa to všetkým naokolo, tak ja si to musím zaslúžiť. Alebo sa chcete rozhodnúť pre tú lásku, radosť, pokoj a naplnené vzťahy a život. No to ide, ono to nie je len taká ako prúpovidka. Ale ide to. V podstate čím dlhšie ste v pobyte v tme, čím viac si dáte ten čas a priestor pre seba, tak tým viac i vám ja môžem dať a môžete z toho mať fakt maximum. Takže najčastejšie, jak som spomínala, za mňou chodia ľudia, ktorí si zažili veľmi náročné obdobia, už to začalo od detstva, prešli si fyzickým, emočným zneužívaním a následne z toho sa dajú ťažšie tvoriť tie partnerské vzťahy a život. Ťažko sa tam buduje seba dôvera, seba láska, seba úcta. Pretože keď to je od mála zhádzované nejakým spôsobom, tak ten človek si sa zvykne na seba pozerať tými druhými ľuďmi. Takže, čo by som vám chcela dať ako dôležitý bod z tohoto, je dovoliť si prestať sa na seba pozerať cez nefunkčný vzťah, cez nálady druhých ľudí, cez stavy druhých ľudí, prestať sa na seba pozerať cez to, čo vlastníte, cez to, čo musíte vybudovať, pretože to neurčuje vašu sebahodnotu. A zistíte, že sa vám veľmi uľaví, keď sa na seba prestanete pozerať cez pokazené vzťahy vo vašom okolí, alebo cez ten trebárs aktuálne nefunkčný partnerský vzťah, alebo cez ten rozchod. Pretože keď sa aktivuje bolesť, tá stará známa, tak sa s tým stotožníme a ťažko sa z toho vystupuje. Takže toto je pre vás taký vhľad a taká rada malá, skúste si na chvíľku tak pobudnúť, zatvoriť oči. A povedzte si moju sebahodnotu a moje vnímanie samého seba, samej seba neurčuje stav môjho partnerského vzťahu, neurčujú to nálady druhých ľudí, neurčuje to môj výkon. A iba si s tým pobudníte. A čo cítite, keď teraz to takto vnímate? Tak a môžete pomaly otvoriť oči s týmto novým pocitom. a v podstate to je cesta lásky.
Takže ak by som to mohla ešte tak trošku viac zhrnúť, tak pomáham práve tým úspešným, zodpovedným, výkonným ľuďom, aby v podstate prešli od výkonu k láske, od výkonu k dôvere, od výkonu k väčšej ľahkosti. A jak vás toto oslovilo, môžete ma nájsť na stránke tmaleci.cz, kde je to hlavná stránka pobytu v tme, alebo keď si zadáte do Facebooku Natália Blanárová, mám tam stránky, môžete ma kontaktovať. Môžeme sa na úvod krátšie porozprávať, aby ste môžem zodpovedať otázky, či môžem práve vašu situáciu vyriešiť. A keď vás to bude cítiť, keď vás to bude ťahať, tak môžeme ísť do hlbokého sprevádzania. Pretože ja milujem hlbiny. My sa nebudeme v úvodzovkách plácať po povrchu, pretože to nemá zmysel. Nebudeme iba chodiť okolo horúcej horkej kaše, iba tak ako po povrchu, ale pôjdeme do hĺbky, do najväčšej hĺbky, na ktorú ste pripravení, ale v bezpečnom, láskavom, súcitnom, milujúcom prostredí. Pretože pokiaľ ste v živote nezažili, čo je to mať tento priestor, ktorý chápe, ktorý je podporujúci a milujúci, v ktorom môžete byť tým, kým chcete, tak ťažko sa vám to prebuduje alebo prepíše. No to treba začať novú skúsenosť tým, že ju zažijete. A to vám dám v prevádzaní, nielen v pobyte v tme, ale i individuálne online. Idú obe cesty, záleží, čo vás ťahá, kam chcete ísť, čo by vás zavolalo. Pretože tiež som si prešla v živote odlupovaním toho, čo mi nepatrí. Musela som opustiť medicínu, čo nie je sranda, musela som opustiť divné vzťahy všelijaké, cyklujúce, aby som sa dostala k sebe. Musela som veľmi veľakrát umrieť a narodiť sa, aby som mohla tu práve sedieť a vám to hovoriť. Takže z lásky k vnútornému svetu zdraví Natália a teším sa na vás.